ideme teraz, Nikola? Ideme sa pozrieť do môjho budúceho pracoviska. Možno. Možného. Keď sa dohodneme, tak vyzerá to tak, že tu by som mala potom pracovať. Takže Premium Fitness House, prestíž budove, pokiaľ som to dobre pochopila. Tak. Že budem robiť kardio a môžem byť na Facebooku, odpísať fanúšikov na fanpage napríklad. No tu majú veľa vychytávek. Chod si zacvičiť treba na tom stroji a pozerať, čo sa tam deje. Na tomto? Tu na tom. Что для кого, у кого проблемы с какими-то мышечными группами, если что-то, у меня левого трицепса вообще нет, а качать грудь как бы хочется. Когда пытаешься делать все по стандарту, но не получается. А здесь вот завидую, что такая возможность здесь есть. Činkárne. Reťaze na krk a ideš? Tak, ale pre tú klientov, ktorú tam nemajú, si myslím, že je to veľmi ukusné, veľmi čisté, veľmi také, dá sa. Proste sú to kvalitné stroje, sú to stroje, ktoré som ešte treba ani nevidela, že budem si musel s nimi naučiť robiť, ak to budem, ale tak v podstate princípy sú tie isté. Vie niekto cvičiť, tak si prispôsobí všelijakým strojom. A pre mňa ako pre športovca napríklad v rámci prípravy to bude určite aj posun, že cvičiť na iných strojoch, lebo to, čo je stále zaužívané, ten sval sa zvyká a to je taká podľa mňa úplne rozbíjačka aj pre mňa samú. Takže super, to všetko uvidíme, keď si dohodneme, už to všetko na zmluve. Ja som silný vyjednávač. No si, som to videl. Kuk, kuk. No ako je v Rusku? Zas mi točíš zblízka hlavu, budem jak melón. Že by som lepšie počul. Jaj, výborne je v Rusku. Zima jak v ruskom filme minus 23 v noci, pocitová minus 30. A s kým ideš do výťahu? S nejakými dvoma pánmi. S jedným fešakom. A s jedným fešakom. So Sašom Timošenkom, poznáte. A s Igorom Kopčikom, ten je v zrkadle. Kopčik? Dá, Kopčik? Ako v každom videu pre East Labs, ktoré už dlho nebolo, chcem pozdraviť Jakuba a chcem povedať svojej mame, že som nemeškala tentokrát. No, iba 10 dní. Vôbec nie, vôbec nie. 15. Strašne klam. Kvôli čomu si tu v Petrohrade? Prišli som sa porozprávať o kontrakte, mala by som si tu zrejme presťahovať od nejakého Marta ako trénerka do Powerhouse-u a ako jedna z hlavných tvári. Momentálne sa pripravujem na Mozolan Classic 2014, bikini pro kategóriu, takže všetko tak nejak do seba zapadá, ruka v ruke a uvidíme, ako to pôjde. Saša, čo povieš na Nikolu? Na Nikolu? Krasuňa, chvátiť jej. Надо ju переехать в Питер. Ну, я не знаю, то есть это надо или не надо, нужно решить еще. То есть много нюансов, которые
предстоит ей сегодня еще обсудить и завтра. Потом еще домой приехать, подумать, посоветоваться с тобой, с мамой, может еще с кем-то. И уже, да, принимать решение. А так, чтобы да или нет прямо сейчас сказать, так нельзя, это будет не по-взрослому. Как тебе нравились разговоры с Николом, скажи, пожалуйста? А ничего, умная девушка, но есть алмаз, который должен придаться огранке. Вот ей надо придать огранке. По своей молодости, может быть, она слишком быстро всего хочет добиться. С одной стороны, это очень хорошо, с другой стороны, опережает события. То есть нужно идти со временем, стараться очень сильно идти со временем. Cesta se do Petrohradu dopadla velmi dobré, myslím, že všechny strany, které jsme tu, jsme se na 90% dohodli. Já ukážu jen ty strany. Druhá strana. Třetí strana. Prvá strana. Kdy tu nastupuješ? Nastupujem v marci, nevím přesně datum, záleží od léčeník. Berem za sebou aj maminu, tím, že stará škola sa učila po rusky, tak ja sa samozrejme celý február budem učiť, plus na ten začiatok si ju sem beriem ako takú morálnu podporu a pravú ruku. Takže vyzerá to tak, že budem VIP trénerkou vo fitness house. Ako to vyzerá so spoluprácou so spoločnosťou Amix? Bude pokračovať ďalej, alebo znamená prechod do Ruska koniec spolupráce? Samozrejme, spolupráca s Amix Nutrition pokračuje, je to môj hlavný partner, takže tam sa nič nemení. Nakoľko sa dohodli aj s fitness house, má vyzerá to tak, že sa teda dohodnú, tak sa tá spolupráca práve že prehlbuje a prepája, čo je ešte dobré, spomenieme Nebiu. Takže ideme ruka v ruke všetci spolu do Ruska, len aby sme nezmrzli. Aká to bola zima, povedz? Strašná. Ja som teplomilá rastlinka, chcela som sa pôvodne presťahovať do Kalifornie, mám tam 3 kufre v Los Angeles v byte, ale nejak plány sa zmenili a idem sem, tak je to životná šanca, musím ho využiť, bola by som hlupá, keby som to nezbrala. Ešte nám ukáž, ako vyzeráš, trošku cúni, že by videli, ako si oblečená. No a aké darčeky si tu kúpila, ukáž. Kúpila som 3 ruské čokolády našim a mamina mala narodeniny, tak aby sme... Mňa nezaujíma, čo si kúpila iným, čo si kúpila sebe, priznaj sa. To není pre mňa, ja som nikdy v živote nepila, ale tak sme v Rusku, treba kúpiť vodku, ale... Takú maličkú fľaštičku, že? Ja som není minimalista. Len mi bolo povedané, že sa nevie, či mi to prejde, tak niekde si ju strčím, neviem zatiaľ ešte kam, ale aby mi ju nezobrali. Chcem ju určite prepašovať domov.